Ahojte všetci. Tak, včera som mala telefonát s mojim milovaným bračekom a ten mi hovorí, prosím ťa, povedz mi, čo mám robiť, lebo keď naozaj toho typa chytím, tak asi mu rozbijem trošku. Bez veľkých otáľačiek a veľkých otázok som mu proste len povedala, aké boli moje 3 fázy, kým som sa dostala k tej poslednej. A všetky 3 som prešla, lebo hneď prvé, čo ma napadlo, bolo OK, ser na to, pardon za výraz, myslím, že ten chalan proste asi nemal ranný sex, povedzme si tak, ako je. To bolo pred niekoľkými rokmi, možno že 15-20 rokov dozadu. To bol môj spôsob, ako sa vyrovnať s ľuďmi, so situáciami a tak ďalej, tak som si povedala, OK, let it be, nechaj to tak, asi ten človek naozaj nemal sex už dlhšiu dobu, pretože ako vieme, sex uvoľňuje, takže asi držal v sebe niekoľko vecí, ktoré musel potom si na mne alebo na niekom inom vypustiť. Potom som prišla do druhej fázy, hej, kde som vlastne pochopila, že my vôbec nevieme, že čo ten človek zažil, čo ten človek tak za deň zažil, čo ten človek zažíva, aké problémy, ťažkosti, čo má za ženu, za muža doma a tak ďalej, hej. Takže vôbec, keď niekto naozaj s vami reaguje nejakým nevhodným spôsobom, nemá to s vami nič spoločné. Tretia fáza, tá posledná, do ktorej som sa mala dostať, bola, že už ma nič nevyvedie z môjho stredu a už vlastne nenechám sa niekým vytočiť, nenechám si zmeniť svoju náladu len preto, že niekto je, aký je, len preto, že niekto sa tvári alebo sa so mnou rozpráva tónom, aký sa rozpráva. Zostanem vo svojom strede, pretože viem, že to nemá nič so mnou spoločné. Hej? Takže takto ja riešim svoje problémy alebo ľudí, ktorých nemusím. A ďalšia vec, ak je to náhodou nejaká veľká hádka alebo proste energeticky ste nejakým spôsobom zaťažený, tak ja mám ešte jeden tip, ktorý robím a to je vlastne, predstavím si toho človeka plnej láske a jediné, čo poviem je, s láskou ti posielam naspäť to, čo nie je moje. Ale tá láska tam naozaj musí byť, hej? Nie, že niekde vo vnútri máte agresiu a hnev a povieš, s láskou ti posielam naspäť to, čo nie je moje. Ne, tak to nefunguje, hej? Takže ísť do toho srdca, pochopiť, že ten človek to, čo prežíva, asi nie je najľahšie a asi preto a z toho dôvodu sa s nami rozpráva alebo je k nám taký, aký je a s nami to nemá vôbec nič spoločné. Takže s láskou si posielame všetci naspäť to, čo nie je naše, aby nás to neovplyvňovalo, aby to neovplyvňovalo naše energetické pole a naše životy.